Napsal jsem jedné holce z intru, že se mi líbí a jestli někam nezajdem. Ona nás chat ukázala celému intru, teď si ze mě celá škola dělá prdel a jsem psychicky na dne, už nikdy nenapíšu žene. Bratku, a povedz mi, ako čo si zle napísal. Čo si ako spravil zle a prečo by ťa to malo psychicky ničiť? Že si ako zavolal nejakú babu von. Povedz mi, čo je na tom akože zlé. Nepoviem, keby si jej poslal osratu riť, alebo by si jej poslal ty kokot, že ako že žereš škrečka, alebo že ako, ja neviem, čo robíš zle. Čo je akože na tom zle? Čo akože si urobil niečo iné? Alebo čo ti jebe? A čo ako? Však nech ide do piče tá kurva, hlavne sa to vráti, neboj sa odnocať lepru, neboj sa nič. Jej na piči narastie karfiolu, vidíš, ona sa vytrtká s nejakým bláznom, čo on lízal nejakú bezdomovku, ide pred teskom, neboj sa nič. Jej sa to vráti, bráčko, neboj sa nič. Ty sa ukludni, ty majú úplne piči a ty si hlad svojho šťastia, dobre, dokonči si školu, dobre? Rob to, čo ťa baví, chod si zacvičiť a ty majú úplne piči, kto si čo o tebe myslí, ty kokot. To je to posledné, čo ťa má zajímať, bratu. Čo si kto?